Čaute ľudia, dneska budeme hrať auta, driving and print car racing. A natočíme videoko, dajte odber, like, a dajte odber mne, dajte odber môjmu Zlatkovi, kamošovi, Zlatko, Pasík 502, prosím dajte mu odber a začíname hrať. No, už sme tu. Teraz, tu je môj kamoš v Audinke. Ja si to dám svoje autíčko. Poď, prosím. A toto sú naše autá, toto je tu, toto červené a toto žlté. A teraz ideme za Loli? Počkaj, ty ja si dám dole, toto kabriolet si dávam. A ja by som mohol. Nice. Poďme. Počkaj, ja si dám kabriolet. Ideme na to. No, čo ideme? Zasvieti svetla tam. Kde ideme? No, neviem. Napíšte auta do komentárov. Ty kačka, ty si inde odbočil a ja som tiež inde odbočil. Nejdeme toto. Nejdeme. Takže proste budeme sa naháňať a keď sa ťa dotknem, ja utekam. A poďme ako normálni to tí ľudia a poďme na benzínku. Tam čilovať. Prepočem, červená. Ty vieš, kde je benzínka? Ne. Ani ja neviem. Musíme nájsť. Ľudia, dúfam, že ťa máte dobrý večer a ja si teraz natáčam večeri. Potom zajtra možno natočím niečo a dobra. Ja mám čo komentovať. No. Potom možno natočíme aj hokej s mojim druhým kamošom. Keď bude chcieť. Prepáčte, na chvíľku strihnem. Dobre. Zatiaľ strihnem, kedy bude zelená. Už je zelená. Prepáčte, že tak veľa strihujem, ale... Dobre, tu si počkáme. Hop. Mám dobrý kabriolet, ne, ľudia? Dajte odber, keď má Zlatko dobré auto. A mne dajte like, keď mám dobré auto. Všetci teraz spamujte, kto má lepšie auto. Keď má Zlatko lepšie auto, dajte odber. A keď mám ja lepšie auto, dajte like. Počkaj, kde je vlastne benzín? Tu horí. Musíme hľadať. Mne sa zdá, že bolo vzadu. Sa musíme otočiť. Počkaj tu. Není benzínka, ne? Není benzínka. Poďme hľadať ďalej. Poďme do ľava. Hej! Počkaj, máme už tam chvíľka. My za chvíľu budeme končiť, lebo môj kamoš bude musieť končiť. Nečak, ešte poďme na benzínku. Dobre. Ideme na benzínku. Ale kde je benzínka? Kde je tá benzínka? Ups, ja som zhodil toto. Tu je. Tu je, yes! Tade.
tade. Poďme normálne, hej, že daj smerovku. Mám smerovku. Jak sa dáva? Z-kom a X-kom a C-čkom. Dobre. Zaparkujme. Ja som už išiel parkovať. Dobre, ja vypnem svetla. Bum, bum. Ja tiež vypnem svetla. Dobre. Dobre. No tak to bude všetko na dneska. Áno, to bude všetko. Možno zajtra natočíme také videjko. Určite natočíme také videjko. Budeme pokračovať zajtra, budeme na tej benzínke. a Keď, budeme keď budete chcieť nás pridať, ja sa volám Týmko Pro.sk, proste taký skin. Hej, pozrite sa. A tu je môj kamoš. Pasícek 50211. Všetci si tu napíšte a majte sa krásne. Čaute. Čau. Čaute.